Čaute, dneska to bude video, teda ako budem testovať hokejku z videa, kde som si ju teda vylepšoval. Uvidíme dneska, ako to dopadne. Budú tam vlastne také 3 challenge. Budú to strely ťahom, strely priklepom a nakoniec nejaká tá kľúčka strela. Môžeme ísť na to. Takže myslím si, že... Nejaké celkové zhodnotenie, tá hokejka je dosť dobrá. Ďakujem a vidíme sa na budúce.